Tohtoročnú plesovú sezónu otvorili v Devínskej Novej Vsi v polovici januára matičiari. Na 18. ročníku matičného plesu sa zabávali takmer 200 devínsko-novovešťanov, ale aj obyvateľov iných bratislavských mestských častí. Za tých 18 rokov sa tu už vykryštalizovala určitá tradícia. Chodia tu taká stabilná zostava. No a som rád, že tento rok je tá účasť naozaj hojná, hojnejšia ako po minulé roky. Odhadujem, že máme tak zhruba asi 170-180 ľudí momentálne na plese. Je to také optimálne číslo, že nie je to ani málo, ani veľa. Ľudia sa môžu ešte zabaviť, môžu si zatancovať. Na matičnom plese sa zabávali aj niektorí novozvolení poslanci. Ako sa priznali, pracovať rozhodne neprišli. Keďže ako poslankyňa tiež zaujíma o mestskú časť, tak chcem sa zúčastňovať na všetkých aktivitách, vlastne v každej oblasti, a ples je takisto, ktorý patrí k spoločenskému životu obce, tak jednoducho chcem poznať ľudí aj z tejto stránky. Zábava je tu výborná a je tu príležitosť stretnúť ľudí trošku v inej rovine. Nepracujeme, nepolitizujeme zbytočne, ale bavíme sa ako ľudia. Jednoducho je to dobré. Pracovným povinnostiam sa však nevyhol nový starosta našej mestskej časti. Pracovným záležitostiam predpokladám sa za ďalšie 4 roky už nevyhnem nikdy a nikde, takže áno, sú tu aj takéto debaty, ale nemám problém si ani oddychnúť. Aký je váš vzťah k plesom a k zábavám ako taký? No už ako som na začiatku naznačil, nie som veľmi plesový typ, takže ja skôr preferujem iný druh zábavy, či už šport, alebo literatúru, alebo niečo podobné, ale samozrejme aj takýto typ zábavy je fajn a páči sa mi. A považujete sa za parketového leva? Určite nie. Pán starosta preukázal až prehnanú skromnosť, a tak sme sa museli spýtať jeho pani manželky, čo je na tom pravdy. A tak ja myslím, že sa to zlepšuje, každým tancom sa to zlepšuje, takže snad do tej 11:30, 12:00, kedy plánujeme teda ísť naspäť k deťom, že sa to zlepší tak, že môžem povedať, že som spokojná. Napriek pracovným povinnostiam sa však bavili na plese všetci, či mladí, či starší, tí, ktorí boli na matičnom plese po prvý raz, alebo sú už jeho pravidelnými návštevníkmi. Príjemná atmosféra, milí ľudia, dobrú večeru máme za sebou, takže naozaj ja uprednostňujem skôr tieto menšie plesy ako tie väčšie, pretože to je taká bezprostrednejšia, lepšia, priateľskejšia atmosféra. Ja si myslím, že to je veľmi dobrá vec, pretože je to jedna z príležitostí, ako sa navzájom spoznávať. Je tu veľmi príjemne a už to, že máme takú dobrú spoločnosť, tak už to dáva záruku, že každý takýto ples môže dopadnúť len dobre. Hudba je dobrá, spoločnosť tiež, takže nemôžeme si sťažovať. No ja sem chodím v podstate pravidelne, už som tu asi 3. krát, sa mi zdá. Dokonca sa mi raz podarilo vyhrať v tombole. A čo? Kukátko do dverí. To bolo prvýkrát, čo som vyhrala v tombole niečo, vôbec zrovna tu. Tak. A rádi sem chodíme, my sem chodíme ako partia kamaráti. Kamaráti robia v Matici Slovenskej.
tak nás vždy tak nejak priberú, zoberú nás sem a vždy je tu zábava. No. O zábavu a plynulosť plesu sa vždy musí niekto postarať. Dokázali sa zabaviť aj samotní organizátori alebo považovali matičný ples iba za svoju povinnosť? No, musím sa priznať, že pred zhruba 2 hodinami moje kolegyne z výboru miestneho odboru Matice slovenskej pozerali na mňa, že čo som taký vážny, že či mám žalúdočnú nervozitu, ja som sa priznal, že áno, mám, no ale tak čo sa dá robiť? Človek sa vždycky lepšie zabaví vtedy, keď tá zodpovednosť je na niekom inom. Takže snažím sa aj zabávať, ale trošku tej nervozity tu je. Lebo viac menej som zodpovedný za to, aby sa zabavilo 150-170 ľudí. No ja toto stretnutie beriem, predovšetkým som tu pracovný, som matičiar, člen výboru, a samozrejme ako spoločenskú udalosť, takže stretávam sa s ľuďmi, s ktorými si chcem a mám o čom porozprávať. Návštevníci plesu sa bavili o 106, jedli, pili a tancovali. Páni zvrtali na parkete svoje tanečné partnerky už od samotného začiatku a tak sme sa ich spýtali na ich tanečné výkony. Devínsko-Novoveštania, za akých tanečníkov sa považujete? No, poviem popravde, že ten valčík som spravil takým skôr spôsobom quickstepu. Ale snažím sa, mám skvelú partnerku, ktorá dokáže zamaskovať všetky chyby, ktoré prípadne robím. A tanečník som skôr priemerný, čo ma niekedy možno aj mrzím, keď vidím, ako sa niektorí kolegovia vykrúcajú na parkete a naozaj im to ide. Ale keď je dobrá nálada, tak ani hudba pri tanci nevadí. Neviem, či by som ho definovala ako lev, ale tancuje veľmi dobre. Zo začiatku nevedel tancovať, ale postupne, jak začal som navštevovať tieto plesy, tak sa naučil a zdokonaluje sa. Neodmysliteľnou súčasťou každého plesu sú aj dámy v krásnych šatách. Tie na matičnom plese nasadili tohtoročnú látku pomerne vysoko. Koľko im však celková príprava outfitu trvala? Od tých prvých príprav, keď si človek vôbec rozhodol, tak zohnať čaty, samozrejme, a iné doplnky, ktoré ako my ženy vieme, ktoré potrebujeme. No a vlastne dneska už od nejakého rána kaderník a potom tak pozvolná medzi domácimi prácami. No tak keď nepočítam 3 hodiny u kaderničky, tak asi tak hodinku. Boli sme prichystané na to, lebo ako vedeli sme, že ten ples bude, takže ten týždeň asi dopredu sme vedeli, čo si oblečeme, čo si kúpime, ale vždycky niečo na poslednú chvíľu ešte musíme že musí sa to akože sklbiť, že aby sme presne vedeli, čo si oblečeme, aby to bolo OK. Určite kratšie ako manželke, ale bolo to určite rýchlejšie. A v minútach zhruba koľko? Hodina. A pani manželke to trvalo koľko asi? 3-krát toľko. Netrvala mi veľa, pretože človek má už nejakú tú skúsenosť za sebou, ale určite rozhodne viac ako manželovi. Ale môžem povedať, že teším sa na každé takéto stretnutie, už aj keď je tá príprava dlhšia, ako štandardne býva pri ceste do práce alebo za nejakými inými povinnosťami. Takže som rada, že napriek tomu, že to trvá nejakú prípravu, takže môžem byť na takomto stretnutí. Vrcholom azda každého plesu je tombola. V tej matičnej bolo zhruba 70 cien a zuby si na ne brúsili skutočne všetci. Veď kto by odolal šteniatkám alebo povestnej kope hnoja? Určite by sme to využili na výsadbu zelene, ktorá bude masívna na jar, takže ja by som ju aj privítal. No ja by som sa netešila, lebo v paneláku neviem, čo s ňou. Čo sa týka tomboly, koľko máte nakúpených lístkov? No tak asi spolu, čo sme my tu, tak 30. A povieme si vždycky, že možno aj keby sme mali len jeden lístok,
A keď máme tú šancu, že vyhráme, tak vyhráme aj na ten jeden. Kúpil som si 100 lístkov spolu s priateľkou. No máme nakúpené lístky, sme dvaja, tak máme každý 5 lístkov. Na aké ceny si brúsite zuby? No, ja som počula, neviem, čo je to pravdy, že vraj sú v tej tombole ešte šteniatka. Tak dúfam, že nejaké donesiem domov. Ceny sa rozdali, matičný ples sa úspešne skončil a plesová sezóna je teda v Devínskej oficiálne otvorená. Devínsko-Novovešťanov čaká v tejto sezóne ešte 10 plesov. Takže kto zmeškal tento ples, má ešte niekoľko šancí.